mikrofón. Rudolf Dillong, výzva. Pre lásku k reči materinskej, pre drahé kosti Sviatopluka, pre miesto, ktoré v zemi inej nenájdeš viac pre svojho vnúka, pre kúsok role tvojho otca, pre vlast, za ktorú trpeli sme, za ktorú bil sa hlinka vodca, pre kalváriu otcovizne, pre hrdých synov našich šípov, pre jasné slnko našich strání, pre slávne hroby mučeníkov, pre krásu slov a z mŕtvych vstaní, pre hory, doly, lazy rodné, pre spevy bačov na fujare, pre zvuky trávnic, zvuky zvodné, pre naše Tatry, pre končiare, pre oslávenie tvojich dedov, pre dlhú k víťazstvu púť, so slávou slávnych, z biedných biedou, buď Slovákom a Slovákom buď. Ďakujem pekne pani Eve Kristínovej za prednes veršov. Ešte by som snad doplnil, že veniec položili aj zástupcovia Ústavu pamäti národa, Kresťansko-demokratického hnutia osobitne a ľudovej strany Naše Slovensko. Záverom nášho stretnutia je hymnická pieseň Kto za pravdu horí. Potom by som poprosil tých, ktorí môžu a chcú, aby sa presunuli do kostola svätého Vincenta de Paul. O 18. bude svätá omša. Ďakujem všetkým a onedlho znova dovidenia na našich podobných podujatiach.